Čau to ľudia, dnešného videjku dneska budeme hrať Murder Mystery. A všetko budem chytať na raby. Lebo ja už fakt nemá to na raby chytať. Lebo hry to boli. Kámo, tak čo ideme robiť? Typek. Čo, kam ideš, ty potkan? Tam je Tesla, má meno. Jak 3 testy, ktoré sú z pazošu, to ma nezaujíma. Nezapomínaj like, odber, bo mi YouTube už odberí. Ďakujem pekne. To je pohodička, Pumpi, popi, jo, popi. Si robíš zo mňa srandu, ty potkan. No počkaj, dojde toto kolo. Ty kukurica koša. Neviem písať. To, čo si dovoluješ. Môžem písať? Skončíš Dagestanu. By sa rád mi to zapísal. Ty potkan, ty Tesla, to čo si dovolíš. Ale máš skin ako diecko 580 vole fuj. Ale vypadá, keby Elon Musk odskladal sa svoj súčiastok. Ty vole už ma nešíte, lebo tejto mapu mi taký rozšambo a ty čo šumíš. Koľpeš, ty netopier. To nie z Černobydlu. Ale jak ten ku mne poblíži, ja odletím niekde tam a to show Rafaela, to neviem čo. To mi tu nejaké vybieha. Poď na to, čo mi to nejaké vybieha. Neviem čo to je. Asi som niečo štíkol. Ty vole, a ja, ty chod preč, ty potkan, čo si dovolí. Ej, ty, tá ona, to je ona. Ja to viem, že to je ona. Je to ona, už zabila muchu. Alebo toto je, Nemám rád takýchto ľudí, ktorí hneď nezabíjajú a typka skáče. Trošku mi to laguje, lebo Wi-Fi nás zase nevyfinuje. Ja som to videl. Jasné, že ten malý to je. On ide, on ide. Počkaj. Uspětí, oh my god. Ty typek! To čo bolo? On kamo, ako vidíte to? Kamo, ako čo robí? On ako keby leží. Ako keby, no, ty vole, ty potkan. Ty mimi sem šačí bylo sa to... Kamo, to typka čo inak dáva, kamo. Áno, ešte si chod ľahnú. Fuj, na to sa môžu kúkať pedofil. Yes, počkaj, ja píšem yes. Potkana. A máš ťa. Yes, je to, on proste, či to je proste, nemáme keď či to je ty potkan malý. Ty tu, čo tu je, jaký kašaky voli, všetci majú takéto skiny, jak foil, ale ja mám najlepší skin, ja som zelená, áno. Som najlepšia, jak som to, dávajte toto. OK. Tak, pomer to. Píko. Pípi, kiwi, ty vole. Begging is win crazy. Ty elf, podľa ty si utekal od Mikuláša, tak ticho buď, nepíš tu niečo po anglicky, lebo prídem k tebe domov a taký rašam bude tam urobiť, že aj tvoja babka bude sa diať na to. A budem inocent, plus. Dobre, myslím, že máte, idem sa usprechovať. Toto nemôžem ukazovať, takže... Pípi. Ale nie. Dobre, ideme Cambly, Murder Mystery. Ty potkan. Wow. Bro. Ja som čierny.
Ja som čierny, jak Didi. Ja som čierny, no mám efekt černého. Kámo, a dal ťa dole nejaké typy. Kámo, jak si to mohla urobiť? Ja som ti kúpil ešte Robux, 10 Robuxov. Ty si mal tento skin. Ale ja som ti kúpil Robux a ty sa mi takto vďačíš, nesledujem. Ty elf, ty pače. Ty vole, pače, nie, poď, toto, nie, toto, no dobre, to je ťažká mapa pre mňa. Zase si stretním, no, ideme tu. Ísť, čo tu už paštelku, veď to je tá, a nie, to je Samsung Galaxy, tá najnovšia telka. On ju našiel, to je najnovšia telka, keby dačo, tak neač to ani, tu sú ďalšie dve Samsung, vole, pekne, dobre, poďme na to. Ja to môžem kašľať. Zas ma zabijú, zas ma šerif kilnie. Zase mi to tu laguje, čau typka. Dobre, musíme sa to takticky, nejako to by som malo zabil. Kamo, ale takto nikoho nezabijem, keď mi to bude lagovať. Nevadí, zvykneme si. Počkaj. Čau. Trošku mi to laguje, lebo Wi-Fi na mi nejde moc. Nemám kopu času, takže musím... Už, ja vieš čo, ja to kašlem, som chlap, čiže na chlap a idem všetkých tu vyzabíjať. No. No, poďme na to. Super, ma to ide odteleportovalo. No je, ako ja neviem čo tomu, ale ma to teleportovalo. Napíšem, what? Cheater. Ona hackuje. No mám hackla. Bože, ona hackuje. Ten bambus. No me hackuje, kamo, to co máš, mám McDonald, mám pak mekači, no me na 10 centí, voli, a čo maka. Dobre, budeme na konci tohoto videa. Jak sa ti to páčilo, nezabudni dať. Počkajte, nezabudni dať like, odbor, my sa počujeme tu tak, čau.